Populárna kultúra, popkultúra, ľudová kultúra. V kontexte nášho videopodcastu budeme hľadať odpovede aj na to, ako prispela popkultúra k zmene vnímania okrajových, diskriminovaných skupín. Pretože popkultúra v skutočnosti funguje ako silný nástroj spoločenskej zmeny. Rómovia sa v popkultúrnych produktoch často objavujú, no sú zobrazovaní stereotypne. Buď to ako okrajové karikatúry, malí podvodníci alebo obete. Tradične sú Rómovia zastúpení ako exotická a magická zložka. V poslednej dobe sa objavujú snahy o zmenu negatívneho klišé, a to aj cez tvorbu samotných rómskych autorov. V dnešnej epizóde videopodcastu sa naši hostia budú zhovárať o témach súvisiacich s popkultúrou a zastúpením Rómov v nej. Pohľad majority dnes prináša Peter Karpinský, riaditeľ Inštitútu slovakistiky a mediálnych štúdií Prešovskej univerzity v Prešove, a minoritu dnes bude reprezentovať František Balok, herec Národného divadla v Košiciach a takisto riaditeľ divadla Aktor v Košiciach. Tak, príjemný dobrý večer. Ďakujeme za milé privítanie. Ja začnem rovno takto z hurta. Teda ja by som vás chcel vyzvať, aby ste sa nám nejak predstavili, kto ste, čo robíte a prečo ste prijali pozvanie do tohto videopodcastu. Ďakujem veľmi pekne a ja prajem pekný večer. No, začnem tým, čo tu už vlastne bolo povedané, že učím na Vysokej škole Prešovskej univerzity v Prešove, učím na Filozofickej fakulte a profesionálne sa orientujem skôr na také možno z študentského prostredia menej záživné veci, a to sú dejiny jazyka, vývin slovenského jazyka. Ale okrem toho, aby ja som aj sám seba nejakým spôsobom kompenzoval tieto ťažké akademické témy, tak sa venujem dejinám a teórii komiksu, a práve tieto dejiny a teórie komiksu ma sem priviedli, pretože okrem iného, okrem tém a motívov, ktoré som skúmal v rámci komiksu, tak bola práve aj funkcia a vystupovanie rómskych postáv vo svetovom, ale aj v slovenskom komikse. Práve spomínanie alebo odvolávajúc na to, že akým spôsobom sú tieto postavy zobrazované, či tam badať nejaký posun medzi tým starším, novším zobrazovaním, či stále to funguje len v rámci toho stereotypu, toho magického, alebo naopak toho akoby okrajového, a či môžeme hľadať aj nejaké vlastne vízie do budúcna z hľadiska práve zobrazovania často marginalizovaných postav, a to nie len v prípade napríklad rómskej populácie, ale napríklad aj LGBTI komunity alebo ďalších menej populárnych komunít v rámci tej popkultúry. Takže toto je práve tá téma, ktorá ma sem previedla, a s radosťou vlastne som prijal aj pozvanie do tohto rozhovoru. Tak to znamená, že vy ste vlastne takým odborníkom na popkultúru, a tým pádom sa mi nedá opýtať, že existuje nejaká všeobecná definícia na popkultúru? No, neviem, či ja by som sa cítil odborníkom na celú popkultúru, lebo tak ako v úvode odznelo, že tá popkultúra je neskutočne široký pojem a že v sebe zahrňa od populárnych filmov, populárnej hudby, videohier a rôznych ďalších médií, ktorých možno ešte ani nepoznáme. Ja zaujímam sa iba o jeden maličký článok alebo malú časť tejto popkultúry, a to je komiks. Ale z hľadiska definície popkultúry existuje obrovské množstvo pohľadov na túto popkultúru, od takého toho manažerského pohľadu, že čo sa z tej popkultúry dá vyťažiť a na čo tá popkultúra je dobrá z hľadiska financií, až po, rôzne sociálne náhľady na popkultúru, kde sa tvrdí, že popkultúra de facto odráža myslenie spoločnosti, a skúmaním popkultúry sa dozvieme to, akom stave je spoločnosť, ako je v stave je myslenie, akom stave je v podstate názory spoločnosti. Vzniká nám taký začarovaný kruh, to, čo tu bolo povedané, že popkultúra môže meniť názory spoločnosti, ale zároveň reflektuje názory spoločnosti. Čiže keď sa pozrieme na rôzne časopisy, magazíny, noviny, ktoré sa
jednoznačne preferujú alebo vyznačujú takým tým popkultúrnym zámerom, tak oni tvrdia, že my publikujeme tieto články, lebo ich ľudia chcú čítať a ľudia ich čítajú preto, lebo ich tieto noviny ponúkajú. Takže preto vzniká vlastne taký ten začarovaný kruh z hľadiska popkultúry, ale naozaj je veľmi zaujímavá i z hľadiska toho, že vypovedá, dáva nám obraz o danej dobe, o spoločnosti, o všetkom, čo sa tu deje, či už to budeme brať smrteľne vážne, že teda je to zrkadlo, ktoré nám to odráža, alebo je to len tento pozlátko, ten povrch, ktorý nám popkultúra prináša. Ale preto som hovoril, že existuje obrovské množstvo definícií popkultúry, všetky sú správne a všetky sa možno trošku mýlia. To je, ja sa vždy, keď sa ma pýtajú, že aby som definoval komiks, tak hovorím, že definujte mi literatúru, alebo definujte mi hudbu. A už sa dostaneme k tomu, že čo to je, že je to tak veľmi široký termín, široký pojem, že jedna definícia by asi neobsiahla všetko a určite by sa našli miesta, ktoré by nepokryla. Takže v tomto je problém. Vy ste herec, divadelník, čiže tiež by som sa mohol opýtať, definujte mi, že ako je, čo je to herectvo. No jasne, tak to by sme tu boli do rána. Áno, alebo do rána, alebo povedali by sme nejakú frázu, ktorá by to nevystihovala. A je to zároveň aj ľudová kultúra? Áno, z hľadiska toho pomenovania, to pop kultúra, je to vlastne akoby masová kultúra orientovaná na tú širokú verejnosť. Niekedy aj v tých otázkach, ktoré sme dostali, tak bola tam to prepojenie folklóru, ľudovej kultúry a popkultúry. Či ide o to isté, nejde o to isté. Nemyslím si, že je to úplne to isté, pretože ak by sme vychádzali vlastne z dejín folklóru, tak folklór bol spočiatku, teraz budem trošičku metaforicky obrazný, bol myslený smrteľne vážne. Lebo vlastne folklór, to, čo my v súčasnosti poznáme, tie rôzne folklórne tradície, vychádzali z rôznych legend, mýtov a mali sme tzv. Rodinný folklór, mali sme tzv. Kalendárový folklór, teda isté obrady, ktoré sa realizovali v živote človeka pri narodení, pri svadbe, pri úmrtí, alebo naopak z hľadiska toho kalendárového folklóru to boli, rôzne tradície alebo rôzne rituály, ktoré mali zabezpečiť napríklad úrodnosť polí a tak ďalej, alebo to, aby sme prežili zimu, alebo aby tá zima čím skôr odišla. Našťastie to animálne myslenie už odišlo a ten folklór nám zostal už len akoby taká, zase to povrchné, to, čo my radi pozeráme vo východnej, rôzne piesne, tance, rôzne zvyky, ale už to nie je to, čo som hovoril, že sme mysleli smrteľne vážne. Zatiaľ, čo popkultúra nikdy nevznikala ako niečo smrteľne vážne. Bolo to skôr naplnenie potrieb toho širokého publika. Takže áno, z hľadiska toho smerovania je to zamerané na tú široké masy, na ľud, ale možno aj vznik, tá genéza popkultúry a folklóru je iná. A zase na druhej strane, aj v rámci toho ten folklór momentálne na Slovensku prežíva obrovský boom. To môžeme povedať, že stále sa nám to objavovalo. Žijeme vlastne v takej postfolklórnej alebo folklórnej dome. V každej jednej dedine máme vytvorený nejaký folklórny súbor. Ľudia sa stretávajú, respektíve Slovensko je charakterizované cez slovenský folklór. Ale na druhej strane predsa len to sa stáva niečím špecifickým a dalo by sa povedať aj niečím elitárskym, že ten právý folklór je už niečo vyššie. A to isté môžeme hovoriť aj o popkultúre, že je síce zameraná na široké masy, ale niektoré časti tej popkultúry sa stávajú elitárskou záležitosťou a to je napríklad už komiks. Že teda tak ako bol boom komiksový od tých 40., 50., 60., 70. rokov, tak možno aj z hľadiska toho znižovania čítania medzi populáciou a konkurenciou internetu, televízie a iných médií sa aj ten komiks už stáva vlastne takou elitárskou záležitosťou a nie celkom popkultúrnou. Áno, to som presne sa chcel teraz opýtať, že či teraz je komiks populárny. Popri tom, jak sú teraz moderné sociálne siete, tak či ten komiks teraz je vôbec ešte populárny, či ho ľudia čítajú vôbec? Určite v tom tradičnom zmysle slova už ani nie, ale komiks je veľmi prispôsobivá plastická entita a v
dobre spolupracuje s tými novými sociálnymi sieťami. Poznáme, mediálny komiks, poznáme elektronický internetový komiks, prípadne už vznikajú akési komiksy, ktoré sú až na hranici animovaného filmu, takže máme akoby statický komiks, v ktorom sa zrazu niečo pohne, takže nie je to nič nové a keď chce prežiť, tak sa musí prispôsobovať. Ale teraz je asi možno ľahšie v súčasnej dobe vytvoriť komiks, keď máme umelú inteligenciu, nie? No, áno, umelá inteligencia môže byť pomocník, ale môže byť aj veľký zradca. Ja si myslím, že mám rád umelú inteligenciu, veľmi rád s ňou spolupracujem z rôznych oblastiach, rád sa aj pýta, rád s ňou konzultuje veci, ale o chvíľku sa budeme vrácať k tomu, že teda budeme si vážiť tú prácu, ktorá je prácou ľudského umu a ľudských rúk. Tak ako podľa mňa umelá inteligencia asi nahradí herca v tých takých obrovských monster filmoch, kde sa hovorí, že teda o chvíľu budú aj herci, ktorí sú už dávno mŕtvi vďaka umelej inteligencii hrať, ale keď pôjdeme do divadla, tak tam asi umelá inteligencia nebude fungovať. A to sa vráti späť aj do ilustrácií, to sa vráti späť aj do literatúry, že ona tá umelá inteligencia možno má taký ten expanzívnu pozíciu, ale hovorím, že o chvíľku sa vrátime späť k tomu, že si budeme vážiť to, čo vytvorili ľudia. A nedá mi sa opýtať, lebo z pozície Róma a umelca, že stretli ste sa s tým, že by v komikse bol hrdinom Róm? Áno aj. Zase sa vrátim k tomu, čo som spomínal na začiatku. Ja som si tu doniesol aj taký ťahák, pretože už predsa, ja stále hovorím, že keby som bol počítač, tak už by som musel kupovať novú pamäťovú karty, lebo už to nefunguje tak, ako to bolo na začiatku. Nebojte sa, nie som už od toho tak ďaleko. Ale zase vy ako herec by ste predsa len máte tú pamäť lepšie trénovanú. Od začiatku v podstate sa objavovali postavy Rómov v komikse. Zase to vychádzalo to z istých spoločenských požiadaviek, respektíve z istej spoločenskej situácie. A tak ako populárna kultúra reagovala napríklad na marginalizáciu alebo na vytláčanie istých populácií alebo istých mimorín mimo tú literatúru, alebo im pripisovala isté zlé vlastnosti, keď si zoberieme, 30. roky a detektívku, všetkých tých Chandlerov a ďalších, tak väčšinou čínska komunita tam bola zobrazovaná ako niečo negatívne. Číňan bol vždy ten zlý. Potom sa to samozrejme začalo meniť, ale to je to, čo som hovoril, že áno, tá popkultúra istým spôsobom reflektuje to, čo v spoločnosti je. A aj to zobrazovanie Rómov v rámci komiksu do istej miery odrážalo to vnímanie tej rómskej populácie. Nestretol som sa s absolútne negatívnym zobrazovaním Róma, minimálne v tých populárnych komiksoch. Ak budeme vychádzať z tých dvoch najsilnejších vydavateľských domov amerických, a to je DC Comics a Marvel Comics, tak tam sa už od 40. 60. rokov začínajú objavovať rómske postavy, dokonca naozaj aj v pozícii hrdinských postav. Jedna z takýchto postav je postava, ktorá má taký hrdinské meno Gypsy, čiže už samotné vlastne v angličtine to už je vlastne znak stereotypu. Do istej miery áno, ale pohybujeme sa práve v roku 1984, ja si zoberiem okuliare, kedy vlastne táto postava v DC Comics vychádza, čo ešte nevnímam ako celkom stereotypnú záležitosť. Práve meno tejto postavy je Cindy, ale ten stereotyp vnímam skôr v tej fyziognómii alebo v tej vonkajšej prezentácii tejto postavy, lebo častokrát bola zobrazovaná v takom tom klasickom kroji, ktorý sa pripisuje rómskej komunite. Mala pestrofarebnú sukňu, žltú blúzku s odhalenými... to už je jasné. Áno, to už je stereotypné, s odhalenými plecami, výrazné zlaté ozdoby, obrovské náušnice, čierne vlasy, čierne oči. A druhá vlastne stereotyp, ktorý sa tam objavoval, tak to bolo vlastne jej takéto nadprirodzené danie a to bol vlastne možnosť vytvárať akési klamlivé obrazy, čiže mohla nikomu sugerovať, že vidí niečo, čo nevidí, mohla sa sama premeniť na niekoho iného. Čiže aj tá magickosť je podľa mňa istým stereotypným princípom, ktorý sa tam objavuje. Ale zase na druhej strane
napriek týmto stereotypom vysoko si cením, že má DC Comics v podstate vytvoril takúto komiksovú hrdinku, ktorá sa potom dostáva vlastne aj do skupiny ostatných superhrdinov. Čiže... A máme na Slovensku taký komiks? No práve táto Gypsy sa na Slovensko nejako neujala, nedostala sa, nie je, pokiaľ viem, tak nie je preložená ani do slovenčiny, ani do češtiny. Ak tak sa myhne v podstate v rámci tých veľkých komiksov, teda len ako parciálna postavička. Lebo vlastne ja som nezachytil, že či tu na Slovensku sa niekto pokúšal vytvoriť komiks s rómskymi... Určite. Tomu sa ešte dostanem. A možno ešte v porovnaní, tam by bolo zaujímavé porovnanie Česko a Slovensko. Tam tá situácia je ďaleko lepšia. No jasné. Čiže keď som začal tým Gypsy, alebo tou Gypsy, ktorá je vlastne hlavnou postavou v rámci toho komiksu, tak potom sa objavujú také parciálne motívy toho rómstva v tých komiksoch. Jeden, čo je veľmi zaujímavá, tak asi v takomto jednom z najpopulárnejších DC-kovských komiksov, a to je Batman. Jedno z prvých vlastne tých pomocníkov Batmana, ten Robin, Dick, má údajne rómske korene. Nakoniec sa ukáže, že teda to nie je celkom pravda, že teda v roku 2001 sa objavil taký parciálny motív, kedy príbuzní toho Dicka sa objavujú a teda chcú sa s ním spojiť, pretože má korene dokonca ešte aj... Ten jeho dedo sa volá takým zvláštnym spôsobom, že volá sa Joška. Čo teda, áno, čo evidentne to ukazuje skôr na Európu a strednú Európu. Nakoniec ale z toho vychádza, že teda to bol podvod, že teda ten Dick nemá tie rómske korene, ale už to bolo zaujímavé, že teda v tom roku 2000 predsa len sa tento motív v rámci toho významného komiksu, ktorý je asi jeden z najčítatejších, objavil. No v rámci produkcie Marvel, tak tých rómskych postav je tam oveľa viacej. Moji obľúbení X-meni, tak tam sa tie rómske postavy celkom často vyskytujú. Jedna z nich je vlastne tá ústredná postava Magneta, ale mne sa páči tá postavička Kurta Wagnera. Tí, ktorí poznajú X-menov, tak to je taká tá zvláštna, taká až temer zvieratkovská animálna postava, taký ten čertík s modrou kožou. Tak ten bol vychovávaný Rómami, jednou rómskou čarodejnicou, veštkyňou, ktorú ale vlastne osada vyhnala, pretože báli sa tohto mutanta. Ten mutant potom vyrastá u farára a berie si aj jeho meno, preto sa vlastne volá Wagner. No a asi jedno z takýchto najvýraznejších postav, ktorá sa v tej marvelskej produkcii objavuje, a to je Viktor Doom. Je to negatívna postava, ale tá jej prehistória nie je negatívna. Keď som tu hovoril, že sa to objavujú skôr len také náznaky, ako keby toho rómskeho pozadia alebo nejaký rómsky motív sa tam objavuje práve z hľadiska tej exotizácie alebo z hľadiska obdarenia vlastností, nejakej magickosti, predpovedenia budúcnosti, teda to, čo sa bežne vlastne Rómom pripisovalo. Tak práve ten Viktor Doom pochádza z rómskej rodiny, dokonca jeho otec bol aj vajdom v rómskej osade. A tuto mám napísané, a zase, aby som si pomohol, celý príbeh sa začína v strednej Európe, takže kde si u nás, vo fiktívnej krajiny, ktoré sa v marvelovských komiksoch volá, že Latveria, môžeme sa len domnievať, že ktorá z našich krajín to je. Celá tá krajina je ovládaná akýmsi veľmi spúpným barónom a práve rodičia Viktora Dooma, ten otec je v podstate vajda, veľmi vzdelaný Róm, matka je liečiteľka, obaja pozvaní práve na dvor toho baróna, aby pomohla barónovej manželke, ktorá má rakovinu. Manželka žiaľ umiera a to vlastne vyvolá hnev toho baróna voči Rómom, voči celej osade a voči vlastne aj týmto dvom predstaviteľom rómskej komunity. Končí sa to veľmi tragicky, v podstate vyhladení celej tej rómskej osady, vyvraždením. Zachoval sa vlastne, alebo zachráni sa len ten Viktor, ktorý sa presťahuje do Spojených štátov amerických, ide tam študovať a postupne sa z neho vlastne akoby prechádzal zo strany dobra na základe toho, čo sa mu stalo vlastne na tú stranu zla a stáva sa vlastne takou negatívnou postavou v opozícii vlastne k tej fantastickej štvorke. Opäť je nadaný rôznymi magickými vlastnosťami, ale aj vďaka svojmu vzdelaniu a kombináciou vlastne mágie a tej technickej vzdelanosti sa z neho stáva veľmi
neporaziteľný alebo veľmi silný protivník práve toho dobra. Takže oni sa pohybujú vlastne tie rómske postavy na tej rovine toho pozitívneho i negatívneho, ale nemám pocit, že by boli znázorňovaní akoby dehonestujúco. Čiže je tam častokrát využívaná vlastne tá klasika, čo teda asi očakávame, že teda hudobníci, čarodejníci, tuláci a tak ďalej, ale nie sú znázorňovaní ako zlodeji, vrahovia alebo čosi iné, čo teda neplatí napríklad pri komunite LGBTI, kde práve v tých 50. 60. rokoch boli príslušníci tejto komunity znázorňovaní ako vyvrhlí spoločnosti. Čiže vzniká to práve v tom americkom komikse taký veľmi zvláštna situácia. No a keby sme urobili len veľmi rýchly skok do európskej produkcie, tak tu sa nám objavujú niekoľko takých komiksov, kde sa tie rómske postavy objavujú. Zaujímavé je, že v Anglicku vychádzajú dva komiksy, ktoré sú pomenované, alebo kde funguje postava s rovnakým názvom a pritom asi autori sa nepoznali. Volá sa Gypsy Rosie. V jednom prípade je to sú také tie strašidelné hororové komiksy. Tá Gypsy Rosie je práve veštkyňa, čarodejnica a je rozprávačkou týchto hororových komiksov. Druhý komiks je z môjho hľadiska celkom zaujímavý. Tá Gypsy Rosie je vlastnička 4. Ježišovho klinca. Teda my poznáme tie 3, ktorým bol Ježiš pribitý a ona vlastne aj ten 4., ktorý sa strátil a preto ju prenasledujú démoni. Žiaľ, tento komiks vychádza len veľmi krátko, ale mne sa tá téma zdá celkom zaujímavá. No a čo celkom mňa zaujímalo vlastne z tej európskej, tento som aj doniesol, ostatné žiaľ Bohu zostali v Prešove, alebo žijem na 2 miestach naraz, ale doniesol som si francúzsko-belgický komiks, ktorý sa volá Gypsy. Je to taký postapokalyptický komiks z hľadiska toho, že sa odohráva v dobe, v ktorej začíname žiť, a to je obdobie veľkých klimatických zmien, kedy veľké tropické horúčavy vystrieda veľká zima. A hlavnou postavou je práve Róm, ktorý je veľmi zaujímavá postavička, je vodičom takých transeurópskych alebo transsvetových nákladných aut, ktorý putuje po celej Európe, zažíva tu rôzne dobrodružstva. Opäť sú tu využité rôzne také stereotypy, ale oproti tým predchádzajúcim komiksom naozaj tento francúzsko-belgický komiks ponúka ďaleko väčšie množstvo takých náhľadov, s ktorými by sa možno aj rómska komunita vedela stotožniť a nie je to urážlivá záležitosť, nie je to také, že teda vytvára sa nejaká škatulka, ktorej musí tá postava fungovať. Takže keď odporúčam, tak z tejto svetovej Čiže to je váš aj obľúbený komiks, dá sa povedať? Ja ho mám celkom rád, áno, a dokonca vychádzal vlastne aj po česky, takže dá sa k nemu celkom dopracovať. Tak to naozaj môžeme aj odporúčiť. Určite odporúčam, je veľmi dobre robený a v podstate Belgicko a Francúzsko je taká komiksová meka európska, takže väčšina komiksov, ktorých z týchto krajín vychádza, tak má veľmi dobrú kvalitu. Takže to bol veľmi taký ako rýchly len vstup práve do tejto rómskej problematiky z hľadiska svetovej produkcie. Je možné povedať, že vlastne popkultúra má istú hodnotu ako vôbec pre verejnosť a vôbec všeobecne pre ľudí? Ja si myslím, že áno. Zase, ako, čo to je tá popkultúra? Ak uvažujeme o komikse ako o popkultúre, tak zase je to trošku skresľujúci pohľad, lebo to je to, čím sa začal, že teda definujte mi komiks, definujte mi literatúru. Tak ako v literatúre máme brakové texty a vysokokvalitné texty, tak ako v hudbe máme ako totálny odpad a máme akože hudbu, ktorá je vysokokvalitná, tak to isté funguje vlastne v rámci komiksu, že máme texty, ktoré sú úplne úžasné. Tu môžem spomínať napríklad, Spiegelmanovho Mausa, ktorý vlastne pojednáva alebo hovorí o druhej svetovej vojne, o koncentračných táboroch, o generačnej priepasti medzi otcom a synom a tak ďalej. Toto je podľa mňa komiks, ktorý by aj na Slovensku mal sa stať povinným čítaním na školách. Ale zase na druhej strane máme komiksy, ktoré si zoberiete do vlaku, prelistujete a možno ich tam aj pre istotu zabudnete, aby ste ich nemuseli nosiť so sebou. No a potom existuje ten stred, možno ten popkultúrny stred, ktorý
zaujme asi väčšinu čitateľov, ale na druhej strane aj možno náročnejší čitateľ si v ňom nájde niečo, čo ho osloví. Z takých svetových autorov môžeme spomenúť aspoň Alana Moorea, možno poznajú ľudia jeho texty ako V ako Vendetta alebo Watchmen. Tie naozaj môžeme čítať ako dobrodružný komiks, ale potom zrazu si to skončíme a poviem, že aj. To je ťažko politický komiks a žiaľ Bohu stotožňujem sa s týmto komiksom a nachádzam paralely medzi súčasným stavom vo svete a týmto Moorovým komiksom. Takže keď to čítate, tak vám mráz beha po chrbte, ale hovorím, že môžeme to čítať ako klasický text, ktorý nás zabaví, alebo ako skrytú filozofickú, politickú metaforu. A ešte sa opýtam, že z mnohých komiksov vychádzajú potom filmy. Stalo sa aj opačne? Určite, áno, samozrejme. Niektoré komiksy alebo niektoré filmy, alebo naopak, keď hovoríme vlastne o tej adaptácii komiksu do filmu, tak častokrát sa stáva, že ten film je známejší než je komiks, ja neviem. Pravdepodobne na Slovensku Muži v čiernom sú asi známejší ten film než samotný komiks, ale častokrát sa stáva aj opačná záležitosť, že pôvodne vlastne boli filmové záležitosti a tie boli adaptované aj do tej komiksovej podoby. Je to samozrejme menej časté a častokrát to spôsobuje, alebo je to taký ten marketingový ťah. Čiže ak je film alebo seriál veľmi populárny, tak poďme už tomu robiť aj komiks, aby sme na tom zarobili. Zarába potom, jasné, hej. Dobre, ja si myslím, že som sa veľa dozvedel a určite si pozriem nejaké komiksy a zvlášť ten, čo máte, tak ten vyzerá veľmi zaujímavo. Verím, že sa ešte k slovenskému dostaneme, alebo k tomu českému a tam by som potom chcel ukázať aj na tie kvalitné záležitosti, kde sa vlastne snažia predovšetkým tí českí tvorcovia vyhýbať tým rôznym zaškatulkovaniam, ale zase akože... Takže máme zvedavého diváka. Ja by som sa chcel spýtať, že z toho, čo som počúval, že ten komiks je taký, teraz ako máme tú spoločnosť rozdelenú, že či z toho, čo si rozprával, že je to väčšinou ako keby médium tých inteligentných ľudí a tak ďalej. Či existuje aj taký negatívny vlastne komiks, či poznáš niečo také, ktorý by robil tú takú šarapatu alebo negatívnu... Možno negatívny obraz spoločnosti. Negatívny obraz spoločnosti, určite, samozrejme. Zlý komiks. Aj zlý komiks. Existuje zlý komiks, nie myslím v tom umeleckom slova zmysle, ale v tom ideovom slova zmysle určite. Tak ako všetko sa dá zneužiť, tak sa zneužíva a zneužíval komiks po celé obdobie. To asi najlepšie vidíme počas druhej svetovej vojny, lebo tam práve tá ideológia a politika bola najvyhranenejšie. Boli také akože z nášho pohľadu také tie dobré propagandistické komiksy a typickým príkladom je Kapitán Amerika. Dodnes na ňom žijeme z hľadiska jeho filmovania, ale v podstate to bol komiks, ktorý vychádza práve v roku 1941 a reaguje na druhú svetovú vojnu. Kto je Kapitán Amerika? Je to typický slabý Američan, ktorý sa stal silným a dokáže bojovať proti nacistom. Prvý zošit, ktorý vychádza, je veľmi takým odvážnym, kde Kapitán Amerika sa objavuje v tajnom štábe Adolfa Hitlera a pesťou udiera do tváre Adolfa Hitlera. Tam sa aj tvrdí, že teda väčšina čitateľov komiksov v tomto období boli práve vojaci na tom európskom fronte, takže naozaj bola to propaganda. Nebudeme si nič zastierať, bolo to robené preto, aby vlastne sa tá národná hrdosť tých amerických vojakov posilnila, ale to isté robila v podstate aj opačná strana. Je dokázané napríklad v Taliansku, veľmi dlho vychádzal komiks so známym populárnym detektívom, kedy na začiatku vlastne druhej svetovej vojny predstaviteľ fašistickej strany dokonca natlačili alebo prinútili autora tohto komiksu, aby daný detektív vstúpil do fašistickej strany. Čiže aj takýmto spôsobom sa vlastne dala robiť propaganda a nemusíme chodiť ďaleko. V podstate žili sme v socialistickom Československu a aj tu napriek tomu, že teda od toho roku 1948, dajme tomu v 50. rokoch až do 60. rokov ten komiks, tvorba komiksu bola utlmená, ale predovšetkým v tom období normalizácie 70. rokov vychádzali komiksy, ktoré boli jednoznačne propagandistické. Možno miernejšie, než sme zvyknutí na tých predchádzajúcich čas, ale hlavnými postavami boli dobrí pionieri, ktorí pracovali a ktorí v podstate masírovali to detské vnímanie. Takže áno, aj z tohto hľadiska
určite existujú, dal by sa povedať, ideologicky manipulatívne komiksy. Ako ťažko uvažovať o dobrom, zlom, že teda čo je to dobré a zlé, ale z hľadiska toho, aký dosah môžu mať, tak áno, môžeme istý typ komiksov vnímať aj ako negatívne. Ale není to aj v súčasnosti, komiks nie je aj v súčasnosti manipulatívny, že on vlastne trošku rieši nastavenie ľudí a vôbec spoločnosť? No otázka znie, že čo nie je manipulatívne, že či internet nie je manipulatívny, TikTok nie je manipulatívny, reklamy nie sú manipulatívne, takže v podstate každý tvorca istým spôsobom podsúva svoj vlastný názor, no a je na čitateľovi alebo na príjimateľovi, ako kriticky bude vlastne tento názor príjmať. Takže áno, pripúšťam, že keď niekto chce vyzerať ako Superman a chce mať takú postavu, tak je to manipulatívne istým spôsobom, takže áno. Viem si predstaviť taký politický komiks. Ale tie politické komiksy vychádzali aj na Slovensku, no žiaľ, momentálne aj politická satíra na Slovensku nie je veľmi vítaná, takže vlastne strátili sa aj tieto politické komiksy. Čiže v tom boome slovenskom 90. rokoch vychádzali vlastne aj politické komiksy. Ešte tak v krátkosti, lebo ja sa nezaujímam o komiks, ale že či má komiks niečo také, čo nemá iné médium a len komiks to má a preto si svoje tak bude držať. Ja niekedy hovorím, že to je autonómia času. Lebo vy, keď sledujete film, tak ste vždy otrokom toho času, ktorým vám ponúkne režisér, ktorý vám ponúkne scenarista, ktorý vám ponúknú, alebo reklamy, ktoré vám do toho vstupujú. A ak Troja, alebo teraz Homerová, či táto Nelenová Odysea má 3 hodiny, no tak musíte tie 3 hodiny odsediť v tom kine, aby ste sa dopracovali k tomu koncu. Ak ideme do divadla, tak pokiaľ neodídeme v polovici, tak takisto tam tá diktatúra času tam je, že to divadelné predstavenie trvá 1,5 hodiny a ja si to musím odsediť. Komiks podobne ako kniha je časovo autonómny. Ja sám vlastne rozhodnem, ako dlho bude tá recepcia komiksu trvať, napriek tomu, že ja neviem, ten komiks môže, ten čas rozprávaného je 10 rokov a ja ho môžem čítať za jeden deň, ak som veľmi zvedavý, alebo môžem si z neho urobiť seriál a budem ho čítať týždeň. Čiže tam podľa mňa tá časová autonómia je úplne úžasná, ale skôr je zaujímavé, ako spolupracuje komiks s inými médiami, lebo film a divadlo sú asi jeho bratranci. Ak by sme nepovedali, že bratia, tak s filmom je priamo spojený, to, čo sme hovorili, že tá ekranizácia komiksov v Hollywoode je momentálne na vzostupe. Sa hovorí, že je teda kríza Hollywoodu, že teda siaha už po overených témach a komikse sú overené témy, ale divadlo tiež nie je ďaleko od toho. Existuje obrovské množstvo komiksových spracovaní divadelných hier. Študoval som práve, alebo skúmal som spracovanie Shakespearea a sú to stovky a stovky komiksových spracovaní od digestových verzií až po absolútne presné, kde naozaj Romeo a Julia tak, ako je napísaný Shakespeareom, keď trval, vy mi asi poviete 3 hodiny v originále, tak naozaj takto dôsledne sa vlastne tí komiksoví tvorcovia toho originálu pridržiavali. Takže aj toto niekedy môže byť zaujímavé a v takomto prípade ten komiks môže slúžiť ako... Ja viem, že vy ste herci tu a bude to znieť trošičku rúhavo, ale ako náhražka divadla pre ľudí, ktorí nemôžu chodiť do divadla. Lebo čítať scénár Shakespearea Romea a Julia je celkom utrpenie. Radšej na to pôjdem do divadla, ale tak keď si zoberiem ten komiks, tak vlastne tie scenické poznámky alebo to, čo sa deje, mám zachytené v tých obrázkoch. Takže nie je to 100% náhrada toho živého herca, toho divadelného predstavenia, ale keď nič iné, tak vlastne uspokojím sa aj s tým. Keď neprší, tak aspoň kvapka. Takže áno, komiks má aj isté benefity oproti ostatným typom umenia, ale mne sa práve páči tá otvorená spolupráca komiksu s ostatnými typmi umenia. Mám
nie otázku, ale možno takú poznámku, keď hovoríme o tých ostatných typoch umenia a médiách, tak možno ani musíme chodiť do Hollywoodu, ale stačí do krajského divadla Bábkového v Košickom kraji, kde vlastne vznikol, a to odporúčam aj divákom alebo poslucháčom, ktorí nás sledujú, ale z príbehu Olivera Ráca, dozvedela som sa, že žiješ, čo bola vlastne kniha, tak z nej po približne koľkých 60-70 rokoch vznikol komiks a z komiksu vzniklo Bábkové divadlo, ktoré vrelo odporúčam a ktoré momentálne aj je prístupné pre hlavne stredné školy teda, ale je to nádherne presne aj komiksovo spracované, aj bábkoherecky urobené, takže to takisto odporúčam. Takže vlastne sme sa zase plynule už dostali teda k tomu divadlu. Áno, diváčka nám urobila krásny mostík. Áno, somársky mostík, to máme urobené teda aj k vašej postave, že teda vy by ste, ako som bol informovaný, mali v tomto dialogu zastupovať tú minoritu, slovo, ktoré ja nemám veľmi rád, lebo je trošku zavádzajúce a ja ho vnímam aj ako dehonestujúce. Ale ako ste sa vy dostali, teda dajme tomu ako minorita, k divadlu, lebo na Slovensku veľa rómskych hercov ja osobne nepoznám, možno 2-3, ešte okrem vás. Áno, hej, asi tak nás je okolo 2-3. No, ja od malička som nejak pričuchával k umeniu a keďže ja som vyrastal v detskom domove, tak našťastie som sa dostal do detského domova, kde umenie bolo prítomné 24 hodín denne. To znamená, že sa spievalo, tancovalo, všeličo. Pardon, to boli slovničatá? Áno. Takže vlastne tým pádom som nejak bol v tomto duchu vychovávaný. A tá cesta bola pre mňa celkom jasná už od nejakých 11 rokov, že budem sa venovať umeniu, ale myslel som si, že budem spevák. Ale v tom období ja som si neuvedomoval, že som Róm a že by som mohol to mať vraj ťažké, ale netušil som, prečo by som to mal mať ťažké, pretože ja som tedy nevnímal stereotyp Róma, že automaticky to máme ťažšie, lebo sme Rómovia, lebo sme nejak vraj neprispôsobiví a neviem čo, a že ťažko je nám sa dostať do vôbec majority a vôbec fungovať v tom svete, že ako keby sme boli odsúdení, a to som sa dozvedal až potom neskôr. Ale myslím si, že v umení ako takom nie je, si myslím, že prihľadané na to, či je ten človek Róm alebo nie je. Ja si myslím, že tam stačí ukázať, že je kvalitný, že je naozaj v tom fachu dobrý a potom nech sa páči. Ja som len mal naozaj šťastie. Ja si vždy tvrdím, že mám anjela strážneho nad sebou, ktorý proste to nejak koordinuje. Tu nechoď, tu môžeš, tu do toho nevkračaj radšej, tu radšej zostaň a tak ďalej. A ja ho len tak počúvam. Ale každopádne není to vždy ľahké, ja musím preto niečo urobiť, aby som bol pozitívne vnímaný, hlavne ako umelec. A ja som proste bol vychovávaný tak, že musím študovať, musím sa vzdelávať a to vlastne mi umožnilo vstúpiť do tej tzv. Umeleckej obce, kde im bolo jedno, že som Róm. Proste keď som dobrý herec alebo že bolo bádať, že mám na to talent, tak prosím, nech sa páči, ukážte to. A keď zistili, že áno, je dobrý, tak potom nech sa páči. Čiže to som sa chcel opýtať, lebo to je fajn, že vlastne človek už prístupuje ešte čistý k tomu, ale vlastne celá spoločnosť nie je čistá v tomto prípade. Ako to bolo v škole alebo pri príjmačkách na škole? Že tam, lebo zase ako nebudeme si klamať, existuje okrem diskriminácie, existuje aj niečo ako pozitívna diskriminácia. Presne tak. To sa tam ináč na tej škole, keď som tam prišiel na tú školu, na vašemu, tak už od prvého ročníka pán profesor, ja aj poviem jeho meno, pán profesor Strnisko, to bol môj ročníkový profesor s pani profesorkou Ingrid Timkovou, a oni od začiatku vždy rozprávali o nejakej pozitívnej diskriminácii voči mne.
A ja som až tak tomu veľmi nerozumel, že čo, jaká pozitívna diskriminácia, že prečo a tak. Ale proste pochopil som vlastne potom, že budú pristupovať ku mne tak, že aj keď mi to niekedy nešlo, tak budú tvrdí na mňa, ale v tom zmysle, aby ma to posúvalo. Aby som nezaostával, ale naopak, aby proste som pekne šlapal hore, lebo videli, že na to mám, tak že žiadne také, že Rom alebo čo, nie, pekne budeš makať tak ako všetci, tak budeš makať tiež. A samozrejme, že tá pozitívna diskriminácia bola len v tom, že možno v čom si ma uprednostnili. Hej, že dáme Ferimu tú veľkú postavu napríklad. Nech si zamaká, nech robí. Lebo na jednej strane ako je to fajn, že urobiť rovnoprávnosť, ale potom vznikajú také tie kadejaké tabulky, že teda musí tam byť 4 ženy, 4 ja neviem to a také, čo teda ide proti kvalite na druhej strane. Hej, no neviem, aké boli kvóty, keď som išiel na prijímačky, ale keď som im povedal, lebo pýtali sa ma, že kto ma učil herectvo, že kde som chodil na herectvo. A ja, že v Košiciach na Rómske konzervatórium. Kde? No v Košiciach Rómske konzervatórium. Vtedy ešte to rástlo, vtedy to fičalo veľké Rómske konzervatórium. A kto vás učil? Tak som povedal meno, ktoré im bolo absolútne neznáme. Pretože to bol slovenčinár, ktorý nemal herecké alebo divadelné vzdelanie. Bol to slovenčinár, ale vynikajúci pedagóg. A tak keď som im povedal to meno, netušili, dobre, tak mal som výhodu v tom, že som sa nehral na nič a že som išiel sám za seba. Študoval som na Rómskom konzervatóriu, takže som si vybral rómsku báseň, išiel som s rómskou literatúrou do toho a to si myslím, že u nich urobilo tú prevahu, že som sa na nič nehral a že som tam priniesol ako keby inú energiu a že to sa im páčilo. Ináč rastie vám konkurencia, lebo keď ste spomínali Rómske konzervatórium, tak poznám niekoľko dievčat od starej Ľubovne, ktoré práve teraz študujú, takže už nebudú len traja rómski herci, ale určite budú viacej, ja sa z toho teším. Chvála Bohu, ja vždy to atakujem, že nech je nás viac, nech študujú, lebo viem, že sú talenty, že majú tendenciu študovať, že študujú už, niekoľko som pripravoval, takže len tak ďalej. No a nebol tam strach od začiatku, hoci... Bol. Nie od školy, ale to sa bojíme všetci, ale napriek tomu, že ste hovorili, že vy ste vlastne prichádzali s tým, že teda necítili ste sa nejaký iný, ale keď ste už začali študovať, tak pravdepodobne už ste boli konfrontovaní s tými inokými názormi. Teda či nebol strach aj potom s budúcnosťou z hľadiska filmu, divadla, obsadzovaním, či nedostanete sa do nejakej škatulky? Viete čo, áno, ono sa to začalo diať už vlastne od toho 3. ročníka na VŠMU, kde som začal byť obsadzovaný hlavne do tých seriálov. Epizódne postavičky. A tie postavičky boli presne väčšinou zlodej, vrah, alebo priamo, že je to cigán a tak ďalej. Že áno, to fičalo. To som na tom fičal. Ale posledných 10 rokov už sa snažím robiť to, že jednoducho odmietam už v seriáloch. Toto som sa chcel opýtať. Môže herec v takomto prípade odmietnúť, ak je to proti jeho etickým názorom, že teda ja som síce Róm, ale nebudem hrať túto postavu, pretože si myslím, že... Môžete, preto tak jasne prídete o prachy, hej, však to je normálne. Ale tak ja mám zamestnanie, mám kšefty, takže potom už naozaj si ja ako človek musím uvedomiť, že nechám sa zapredať za tie prachy a budem točiť hlúposti o tom, jak je cigán nedobrý, jak len kradne, jak proste drogy, alkohol a tak ďalej. Že nie, prečo? Nie, určite nie. A teraz, akurát momentálne, presne točím seriálik, ktorý má 8 dielov, ale na ňom sa mi veľmi páči to, že je nás tam partia,
z protialkoholickej liečebne, ale za celý ten seriál ani raz sa nepovie slovo Róm, ani sa nerieši vôbec moja identita, moja minorita, ktorú nemáte rád, to slovo. Ale proste je to človek. Je to len obyčajný človek, ktorý má svoj príbeh a ktorý proste rieši nejaký svoj problém osobný. Ale nie rómsky, ale svoj normálny ľudský problém. A toto nemáme v otázke, ja musím sa priznať, že teda dostali sme aj voľnú ruku, ale keď sa tu teraz hovorí práve o týchto rómskych postavách, a mňa by možno zaujímalo, že ako vnímate vy práve tie karikatúry rómskych postav, ktoré sa realizovali v takých filmoch ako, ja neviem, Sváko Ragan, keď Ivan Krajíček ešte aj blackface a hral aj s tým zvláštnym prízvukom tú rómsku postavu, že ako vy to vnímate? No, ja si viem predstaviť, že keby som, tak mňa by to celkom urážalo. No je to samozrejme, to je katastrofa. To určite nie. Ja som videl napríklad aj muzikál Cigáni idú do neba, kde hrali len neromovia. Hej? A poviem vám pravdu, že je nespočetné množstvo skvelých muzikantov, spevákov, tanečníkov. A keď vidím, že hrajú Cigáni do neba, neromovia, OK, ako boli to kvalitní speváci, naozaj bolo to v čomsi hodnotný muzikál. Ale viete, to chýba tam. Tam chýba tá šťava, tam chýba proste tá natúra. To proste nezahra proste ľudovo povedané gáčo, pretože tá autenticita toho profika Róma, umelca, je úplne iná. Je to niečo úplne, to sú iné farby, to je úplne iný smrad, ľudovo povedané. Hej. A ja napríklad ako herec v činohre občas sa stáva, že ma obsadia tak stereotypne, že hrám takých nejakých, či remeselníka nejakého, ktorý chodí s kladívkom alebo čo, alebo sú to také postavičky, ktoré pripomínajú to tak kvázi rómstvo alebo niečo. Raz za čas sa podarí, že dramaturgia sa postaví tak, že zrazu hrám človeka. Nie Róma, ale človeka. Môžem povedať napríklad inscenáciu Ona hovorí. Je to zo súdneho procesu, kde hrám právnika, kde mám proste terminológiu právnickú a hrám normálne právnika. A to sa pýtam, prečo napríklad v seriáli, hociakom filme, alebo čo, tu na Slovensku, nemôže hrať Róm právnika, alebo doktora, alebo proste nejakú vysoko postavenú postavu, ktorá má svoj príbeh a tak ďalej. Že to som ešte zatiaľ nevidel. Ani ja som ešte takú ponuku nedostal. Sme v divadle Kontra, kde hrám krásne postavy, ktoré neriešia absolútne rómstvo, absolútne nie. Je to postava, je to charakter, ktorý má svoj príbeh, prehistóriu a mojou schopnosťou má byť sa čo najviac k tej postave priblížiť a zahrať. A to je presne to odburávanie stereotypu. No ale nie je to práve spôsobené práve aj nedostatkom tým rómskych hercov, že teda... Je to určite aj tým, že je nás ešte strašne málo a si myslím, že keby to bola už húfa profikov hercov Rómov, tak už by to slovo bolo silnejšie. Že to začať ovplyvňovať. Aj tú filmovú, aj ten filmový priemysel, aj vôbec divadlo, aj čokoľvek iné. Lebo tým pádom to je presne ten, ako keď sa robili tie rozprávky inscenačné v 80. rokoch, kde potrebovali v arabských krajinách mať dvoch Černochov a myslím, že tí dvaja bratislavskí Černosi hrali asi vo všetkých slovenských rozprávkach. Takže či to aj toto nie je, že teda je vás málo a tým pádom jednak aj režiséri sú, ak potrebujú taký postavu, tak som nútený po vás siahnuť. Áno, pretože je ťažšie siahať po ochotníkov, po amatérských hercov, lebo je ich aj dosť amatérskych rómskych hercov, ale keď potrebujú naozaj kvalitnú rolu, tak proste nemôžu obsadiť z dediny niekoho z osady, takže áno, potom je to problém, áno.
Čiže vám by vôbec neprekážalo, že tá tendencia, ktorá je teraz v tom svetovom filme, to wow culture, že teda rôzne farby hrajú rôzne postavy, že teda aj v anglickej historickej dráme sa odrazu môžu objaviť herci čiernej pleti, hoci asi vtedy v tomto čase nemohli byť v takomto výraznom postavení. Čiže keby sa to stalo vo slovenskom filme? No to vadilo by mi to určite, pretože nemôže predsa hrať Slovák Číňania. Veď je to smiešné, veď je to ako keby som ja v divadle mal hrať, ja neviem, no povedzme nejakého Číňania a som tmavý a ešte mám hrať Číňania. A má farba má na žlto treba, hej. No tak to už je, buď to musí byť schválnosť, hej, že hráme sa na nejakú frašku alebo čo, alebo keď to myslíme vážne, tak to je dosť zlé, to je ubohé. To je špatné. No a keď tak premýšľam z hľadiska tej slovenskej filmografie, lebo chcem sa opýtať aj na vašu vlastnú tvorbu, ale kde sa objavila, keď som ja tu hovoril o tých komiksoch, že sa tam objavujú tie pozitívne postavy Rómov, v ktorom slovenskom filme by sme mohli odporučiť, že tak akože tá nie stereotypná a možno taká, ťažko hovoriť o pravdivosti v umení, dobre, ale taká, že čo najbližšie. Že neuráža to? Ja si myslím, že Jozef Mak, Bebiak. Je to celovečerný film, Jozef Mak, a tam je dokonca vykreslený Róm, ktorý je tam vykreslený ako najmúdrejší vlastne človečík z toho celého obsadenstva, ktorý hovorí veľmi múdre veci, ktorý sa tak objavuje, potom zmizne, ale je to až kvázi taká duchovná postava, ktorá je nad nimi všetkými. A to je veľmi zaujímavé poňatie Róma. Že táto. Ja som myslel, že poviete, že ten film, kde hral Juraj Nôta, ešte mladý, tú Rómku, ktorú nosil na tom bicykle, lebo to bol taký rozkošný romantický film. Ružové sny, áno, toto bol taký film, ktorý mňa osobne neurážal z hľadiska zobrazenia tej rómskej problematiky. Alebo ja zase Marko Škob robil, ten film Cigán z tohto nášho východoslovenského prostredia. Áno, to tiež bolo v pohode. Že to bol tiež. Šulík, pardon. Šulík. Martin Šulík. Martin Šulík. Áno, Martin Šulík, Cigán z východoslovenského prostredia. Áno, to bolo tiež veľmi dobré. To bolo veľmi pekné zobrazenie Rómov. Že tam sa už lámu tie... Je to, áno, už sa to tam láme pomaličky. Samozrejme, je tam ešte cítiť trošku akože ten jemný maličký stereotyp, ale už je to odburávanie, pretože je tam krásne, už je to veľmi pekne zobrazené, tie vzťahy a vôbec, že to už nie je takéto to úplne klasické, tak ako to sa zobrazuje bežne. No vy tým, že vlastne máte ešte vlastne stále angažma v Košickom národnom divadle. Áno, ešte stále. Nie ešte stále, ale dobre, ešte stále. Ale máte vlastne, účinkujete aj vo vlastnom divadielku Actores. Nie, Actores je Rožňava, a oni sú tiež výborní. Aktor, tak, jednotné číslo. Oni sú tiež výborní. Ako ste sa dopracovali k tomu? Aký bol nápad? Aký je cieľ vlastne tohto? No to je vlastne to, keď ste dlho v Kamennom divadle, tak sa dostávate do stereotypu. Stále sa to opakuje dookola. Takže potom sa rozhodnete, že chcete si robiť divadlo podľa seba. Takže treba priestor, treba ľudí a začnete rozmýšľať o nejakej dramaturgii, že o čom by to malo byť to divadlo a kam ho chceme smerovať a tak ďalej. Takže vznikla vlastne potom inscenácia autorská Rom Sperinky alebo Enter the Majority, ktorá má už teraz okolo 125 repríz. Teraz v tomto roku 2026 získala cenu za najlepší mužský herecký výkon na medzinárodnom festivale v Ukrajine. A už bola na mnohých festivaloch v Kremnickej Gegi a v zahraničí kade-tade. Takže to je taký hlavný ako keby nositeľ toho divadla Aktor, ale popri tom vznikali už ďalšie inscenácie, lebo my sme začínali vlastne ako ochotnícke divadlo, kde sme prebrali istý tím ľudí, ochotníkov a s nimi sme my začali pracovať a robiť inscenácie, ale potom už popri tom sme začali robiť aj profesionálne inscenácie, začali sme si volať režisérov, takže
tam sa vlastne snažím celý čas robiť to, čo sa možno nedarí vo filmoch alebo v seriáloch, alebo možno v iných divadlách, kde sa odburáva ten stereotyp toho Roma v divadle a jeho rola. Že prinášam skôr dramaturgiu alebo texty, ktoré neriešia rómstvo ako také, ale skôr ide o to, aby ten rómsky herec dokázal hrať naozaj široké spektrum tých postav, roli a tak ďalej. Hej. Čiže vlastne teraz pripravujeme inscenáciu o myšiach a ľuďoch s režisérom Jurajom Bielikom, kde vlastne vôbec neriešime absolútne rómstvo, nič. Sú to len postavy, napísané na dve postavy, ktoré riešia svoj problém. A to je všetko, že neideme po prvoplánosti, že ideme riešiť, že biely a Róm a teraz identita a jak spolu nažívajú a tak ďalej. To sa rieši všade inde, ale nie, my ideme po tej základnej linke tej novely a teraz oni musia sa čo najviac priblížiť k tým postavám a dobre to hrať. Často sa hovorí práve o romipení a o rómskej hrdosti a v tomto prípade mi napadlo, pomohlo by, keby vzniklo špeciálne rómske divadlo, tak ako ja neviem, ukrajinské alebo rusínske divadlo Dáda alebo maďarské divadlo Viete čo, však máme v Košiciach divadlo Romatan, ale oni nesiahajú po takej dramaturgii tej literárne. Oni riešia skôr takú jednoduchšiu dramaturgiu. Sú to hlavne, oni sa viac špecializujú na hudbu, spev, tanec. A literatúra je skôr taká, a musím povedať, že autorská, pretože majú tam režiséra herca, ktorý ide po rozprávkach väčšinou a autorské veci sú to, čo je fajn, ale tá svetová dráma alebo písať autorské texty celovečerné, to zatiaľ nerobia a možno, že raz začnú a preto vlastne ešte tam sa nezlomil ten stereotyp. Stále sú ako keby v tom stereotype a zatiaľ sa to ešte nezlomilo. My máme rómske divadlo Párno Kalo, ktoré sa špecializuje na rómsku literatúru a ktorý zase prepája rómsky a nerómsky svet. Čiže sa hľadajú texty, kde hrajú aj Rómovia, aj nerómovia. Potom ďalej monodrámy, texty, ktoré neriešia vôbec rómstvo, ale hrajú to rómski herci a hrajú svetovú drámu, povedzme. A je nejaká túžba, že čo by ste chceli z toho rómskeho sveta? Lebo priznám sa, že pre jednu kolegyňu som práve robil inscenáciu, to bola taká monodráma týkajúca sa práve toho rómskeho holokaustu, čo ma veľmi silno zasiahlo a keď som si to čítal, že či by nebolo zaujímavé aj týmto smerom sa vybrať. Máme inscenáciu, volá sa Dovidenia Birkenau. Je to na motivy takého príbehu, ktorý pochádza z oblasti Birkenau, kde chlapec žil s matkou sám doma a keď prišli vojaci, tak ju strelili do hlavy a on sa zatiaľ skrýl a potom má 30 minút rieši tú samotu a jak sa s tým vysporiadať a tak ďalej, až potom prídu vojaci a ho zoberú do tábora, do Birkenau. Čiže toto by ste odporúčali pozrieť? Jasné. To je na tému holokaustu Birkenau. Ja by som sa chcel Ferka spýtať tak v krátkosti. My sa poznáme, sme aj kolegovia, ale ja by som chcel o Ferkovi povedať takú vec, že on je známy tým, aspoň ja ho tak beriem, že Fero nemá nikdy zlú náladu. On je naozaj veľmi pozitívny človek, v tom aj dobrom, aj zlom. Ale chcel by som sa ho tak úprimne spýtať, že ty si aj tolerantný k takým rôznym narážkam a vieš sa cez to povzniesť, vieš to vždy otočiť na humor, aj hľadať v tom humor, ale čo ťa vie tak úprimne naštvať naozaj na týchto veciach, čo sa týka, ale tak naozaj, že ťa to zabolí, alebo je to také pre teba citlivé? No, musím sa priznať, že som sa dokonca v poslednej dobe pristihol, že ma niečo naštvalo,
A to boli ale také úplne bežné veci, ktoré sa stanú v električke alebo dokonca v obchode a tam to ma najviac naštve. Keď idem kúpiť manželke tampóny do DMK, teraz ja tam vstúpim a samozrejme prvé, čo je, tak príde ten SBS-kar a chodí za mnou a čumí, či náhodou niečo nešlohnem, či nedám dačo do vrecka. A ja sa len na neho tak vždy akože tak pozriem, že potrebujete niečo? Tak on potom sa tak akože dobre sa oddiali. A toto v poslednom čase ma asi tak najviac vyrušilo, lebo tam vidím vlastne ten stereotyp a to, že proste jak do jedného vreca. Takže takéto veci ma začínajú v poslednom čase rozčulovať, že v obchodoch. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem.